Zdraví, to je GG3 za pravé si. Kopeme Goginska. Tam pa do piče. Jebnutý. Čavo. Bližšie, cicina. Keby sa tak jebal. Bližšie. Rigi, watch TV! Yes! Pokračujeme zábave. Nahraj ho sem. Nahraj sa sem. Kokot. Poď bližšie, ty syna. Poď sem ešte. Jaký náraz do kute. Čo ti jebe, to musím vyskúšať. Kokot, poď sem, poď sem. Ty kokot. To je dobre, chlapcu mi sa ľudí. Najväčšiu.
počkaj, poď sa Gogi. Poď na ale, narastí. Počkaj, chcem, poď. Bližšie. Čo ti jebe? Ne. Ja som to ukončil. To ja neukončujem za toho Krista, ty kokáme, na to, čo dám do nevlata. Čo chceš? Gogi. Ej, takto ti ono, na vaď sa svítim. Či natočem, no. Pokračujeme? Za chvíľku, počkaj, niekto volá. Som úplný kokot. Ideme. Poď. Čo ti jebe, ty kokot? Sepot. Hraj mi ho. Ty kokot.